Väčšina téma odpadov, a neviem, či sa to len mne zdá, tak posledné obdobie sa tu rozmohlo vyhadzovať doslova ku kontajnerom, alebo doslova kade-tade, veľký objemný odpad. Teda nie v tie dni, samozrejme, na ktoré sú na to určené, ale teda hocikedy počas roka. Je to iba moje, teda nejaké zdanie, alebo je to ozaj tak, zaznamenali ste na mestskom úrade zvýšený teda takýto počet takýchto priestupkov? Určite áno. Občania mesta ako keby alebo sa tvária, že nevedia, kam s týmto odpadom. Popri tom robíme každý rok osvetu, čo sa týka nakladania s odpadmi. Na stránke mesta je všetko popísané dopodrobne, ako s jednotlivými druhmi odpadu naložiť. Čiže v televízii, áno. Minimálne raz ročne, aj viackrát propagujeme teraz. Takýto zberový kalendár sa každoročne distribuuje do domácnosti, kde je vlastne sú uvedené termíny, kedy môžu tento objemný odpad odovzdávať. No a napriek tomu niektorí občania tento odpad je ľahšie vyhodiť pred bytový dom, ako trošku porozmýšľať, že kam s tým odpadom. Spýtať sa napríklad, môžu zavolať na mestský úrad a spýtať sa, že nikomu mi takýto odpad, ako postupovať, kde ho odovzdať, či sa niečo platí za ten odpad. No, preto by som rada povedala, že tento objemný odpad môžu bezplatne odovzdať na zberný dvor mestského podniku služieb, za to sa neplatí. Jedine, že aby si ho teda dopravili buď vlastným autom, no a poprípade, ak my nemali možnosť, ako ho doviesť, tak nie je problém, zavolá na mestský podnik služieb, oni prídu, objemný odpad odvezú, s tým, že už tie náklady na dopravu si prepláca ten pôvodca odpadu. Ale predpokladám, že to teda nie sú veľké, keďže je to v rámci určite, Žarnovice. Určite. Takže napriek tomu teda sa to stáva bežne, že teda nájdeme a vidíme všetci pred nejakým bytovým domom vyhodené skrine, postele a celé obývačky a tak ďalej. Viem, že vy ste ako mesto prijali nejaké VZN-ko, ale teda je aj nejaký nový zákon. Darí sa vám nejak toto VZN-ko a tento zákon kontrolovať a teda našla, samozrejme mestská polícia našla už aj viníkov a pokutovala ich v tomto zmysle? Tak našli sa viníci, ale nie konkrétne napríklad objemného odpadu, ale iné druhy odpadu. Takže už boli riešení aj priestupkovom konaní, museli vlastne zaplatiť a odpratať ten odpad. VZN-ko áno, bolo prijaté, nové, lebo vlastne od januára platí už nový zákon o odpadoch. No a tam sú vlastne presne vymedzené základné povinnosti tých pôvodcov odpadov, ako s odpadmi nakladať. A tento zákon, ktorý platí, takže všetky mestá a obce si nejaké VZN-ko museli prijať, áno? Dobre tomu rozumiem, áno, že to vlastne nie je vymysel Žarnovice alebo niečo podobné? Nie. Aj predtým bolo VZN o nakladaní s odpadmi, to bolo podľa starého zákona, ale teraz vyšiel nový zákon, kde boli už aj nejaké zmeny o nakladaní s odpadmi, takže museli sme prijať nové VZN-ko. Čiže to je v celej Slovenskej republike, som to tak meka. Vy ste už povedali a dokonca ste už teda propagovali aj minule v relácii Monitor toto, čo s tým, ale teda aj teraz ste už teda povedali, že sa to dá bezplatne. Napriek tomu sú aj nejaké dni, ktoré sa dá bezplatne, dokonca aj s odvozom. Kedy tieto dni sú teda vymedzené v Žarnovici? Občania môžu tento veľký nadrozmerný odpad odovzdávať dvakrát do roka. Na jar a na jeseň, voláme to jarné a jesenné upratovanie. O tomto jarnom a jesennom upratovaní informujeme vždy prostredníctvom novín, rozhlasu, televízie, internetu, takže čiže všetko, čo sa všetko, dá. Čo sa dá, všetky médiá použiť, tak sú použité. Čiže občania vedia, takisto vedia aj o tom, kam môžu odpad zaniesť. Presne sú vymedzené stanovištia a je tam pár dní na to, kedy môžu občania mesta do týchto kontajnerov odpad odovzdávať. Len zase po niektorí si to mýlia objemný odpad s inými druhmi odpadu, či často končí kontajnerov nie len tento odpad, ale aj nebezpečný odpad.
Takisto taký odpad, ktorý sa bežne triedi, či papier, plasty, sklo. Čiže je to tam veľmi rôznorodé, tie kontajnery. A nie len v kontajneroch, ale veľmi často sa stáva, že okolo kontajnerov je dosť veľký neporiadok. No, tak povedzme teraz, že čo tam teda patrí? Takže do týchto kontajnerov patrí len nadrozmerný odpad, to je ten objemný odpad. Čo čiže môžeme spomenúť. To sú také odpady, ktoré vlastne sa nezmestia do bežnej zbernej nádoby. Čiže už môžeme spomenúť teda ten nábytok, koberce, sanitu, ako WC misy, vania, sedacie súpravy, postele. No proste, čo sa nezmestí do zberný nádob mimo nebezpečného odpadu, ktoré obsahujú škodlivé látky, mimo elektroodpadu, ktorý tam tiež nepatrí. Tam je zvlášť zase nejaké termíny na zber. Áno, áno. Môžem spomenúť teda, že je, býva mobilný zber nebezpečného odpadu a elektroodpadu, taktiež dvakrát do roka. Tiež sú o tom občania vopred informovaní. No a tento elektroodpad napríklad môžu celoročne bezplatne odovzdať na zbernom dvore mestského podniku služieb. Do týchto kontajnerov ešte by som chcela upozorniť, už v minulosti ešte mohol sa dávať aj drobný stavebný odpad, ale nový zákon vlastne zaviedol tzv. Množstvový zber drobného stavebného odpadu, čiže za tento odpad už musí pôvodca odpadu zaplatiť. To znamená, že počas jarného a jesenného upratovania už takýto odpad tam nepatrí.